Pro dnešní lov jsem se rozhodl použít krmítkovou směs Tasty Fish Food od české firmy LK Bite. Je to v příchuti Hungary Horej, maďarský med. S touto krmítkovkou mám už nějaké zkušenosti. Dneska chytáme na rieke, takže ju budem používat vo väčšom množstve a som tu, ja neviem, na 4 hodiny. Takže táto krmítkovka je s rýchlým nástupom, ale jej účinok, ja neviem, 4-5 hodín už pomalu klesá, pretože je hodne agresívna, má v sebe hodne dráždidiel, takže normálne to nasypeme do míchačky. Ukážeme si len tak akože. Rád používam od LKčka tieto rozmixované partikle. To je ľadová vanilka. Takže teraz si ukážeme len také zhruba krmenie, ktoré používam na rieke. Přiměřeně. Ďalej rád používam peletky, napríklad tieto kukuričné. Je dobré, keď je v tom krmení aj nejaká hrubá zložka, niektorú rybu viac upúta a udrží na tom lovnom mieste. Takže teraz si zarobíme len také 2-kilové, inak to robím 10-15 kg naraz. Nebudeme používať asi ani sito, aj keď je lepšie aj na tom riečnom chytaní je lepšie, keď použijete sito, pretože to krmenie sa prevzdušní a tým pádom lepšie pracuje. Ďalšia zložka sú pelety. Smícháme. Tak. Z tekutých zložek používam napríklad tento booster, to je jedno, aký zvolíte. Je dobré tú atraktivitu ešte zvýšiť o niečo tekuté, nech sa v tej vode rozplýva. Nepridávam to priamo do krmenia, ale pridám to do vody, aby sa to lepšie rozpustilo. Tady ten je konkrétne speciál booster kukurica. Je to fakt sladké, je z toho cítiť hodne propolis. Pak to môžete použiť ako šťavu do vody. Takže rozmiešam to vo vode a přiměřeně doplním vodu. Samotné krmenie si zarábam pred samotným lovom. Proste prídem k vode, rozrobím si krmenie, namočím, nechám ho odstáť, dokiaľ si rozložím pruty, židličku a ostatné veci. To krmenie pol hodinu si odpočíne, nasákne do seba všetky zložky, tekuté, vodu. Potom zase ho navlhčím a preosejem cez sito. Preosejem, keď je konzistencia dobrá, nechám tak, väčšinou ešte raz dovlhčím a ešte raz ho preosejem. Potom to musí byť to krmenie dokonalé. Takže vodu pridávam radšej pomaly. Je lepšie. To krmenie už poznáte, potom už presne viete, koľko tej vody pridať. Už to máte v oku. Niekto rád používa aj vrtačku. Je to ten ľahší spôsob. Takže krmenie máme hotové, zhruba takéto konzistencii.
Necháme to pol hodinu nasiaknúť, sú tam pelety, rôzne druhy peliet kukuričné, ktoré radi do seba pijú tú vlhkosť, aj samotné krmenie, takže ho nechám tak 20 minút, pol hodinku odstáť, nech si vpije tú svoju vodu a potom ho samozrejme preosejem